Happy New Year, Happy New Year, alebo ako som dneska počul, ŠNR, ŠNR, priatelia, ŠNR, akože šťastný nový rok, alebo HNY, ako HNY, alebo Happy New Year, no, majte to ako chcete. Začnem takto s mojou obľúbenou loďkou, mám tu ešte jedné replay, ale hovorím, prvé video v tomto roku proste musí byť niečo moje obľúbené, takže... ukážeme si Bart, Jean Bart, ako? Pretože ja to mám tak rád s touto loďkou, normálne na všetky spôsoby, vypražaný, pečený, na prírodno. Kámo, Jean Bart je najlepšie bez prílohy, len tak, len do ruky, maximálne tak do chleba, jak lepeňačik. Takže chlapce, devčatá, morské príšery, vlky, kapitáni, kapitánky, tety z Košíc, aj nekošíc. Želám vám všetkým všetko dobre do nového roka a hlavne buďte zdraví. Majte sa dobre, nech sa vám darí, nech vám všetko vyjde. A tak? No. Toľko na úvod Ujo Černej. Jako. A peňazí veľa a veľa ničivákov a veľa torpéd v zádech a podobné veci. No. My si dáme Bart, Jean Bart. Poďme. Trošku to zrychlíme, pretože Jean Bart zrychlní. No chudák, no. Tak ostal sám. Jebú ma sa na ne vykašľal, a však nevadí. To není podstatné. Včerajší 11 hodinový stream, až do 4 na 5 ráno, myslím, že ten bol akože hodne vystreamovaný. Neko. Messi, ooooo, Maňo. Lol, pod týmto uhlom narval Rige takúto mordu. Tak to je Brutus. Tak normálne mi odpadli práve teraz akože závity. Lol, Izumo strela, hečka, fajn. My máme teraz akože veľmi taký divný pohyb, že máme, vlastne používame kolečko, ale aj shift dokopy, to som ešte nevidel, to je nejaká brutálna kombinácia. Každopádne, nejako nevadí mi to zatiaľ, takže je to fajn. No dobre. Včerajší stream 11 hodinový, 7 hodín lodi, 4 hodín lolka. To, bolo toho veľa. Chvála Bohu, jak prestali tu búchať všetky, celá pyrotechnika, všetko poodpalovali. Tak psi sa prestali báť, takže konečne bola aj normálne. Ja musím povedať, že som sa po dlhej dobe neuveriteľne dobre vyspal. Takže ja som normálne úplne spokojnúčky po včerajšku. A samozrejme každému, kto bol na streame, bolo vás tam hodne veľa. Sa tam premlelo za tých 11 hodín ľudí. Takže osobitne každému veľká vďaka, že ste prišli, že ste boli. Bolo to zupa. Viem, že ste čakali, že budem mať kameru a chlastať a neviem čo, ale nemal som náladu chlastať a mať kameru, peso fakt trasol a každú chvíľu pozerať na psa, že sa trasa hladkať o jednu ruku a neviem čo, tak to je tiež také hranie. A do toho tí dva kvičaci v divízii na úvod, tak to bolo tiež. Jako? No poďme sa venovať tohtoročným témam, minulý rok už je za nami. Tohtoročná téma Bart, Jean Bart, pretože Bart je král, dívaj. No, akože... Ej, keď nekape, teda keď neprší, aspoň kape. Ja mám pocit, že pán Pomerň si za chvíľu príde pre krásnu povianočnú nadielku. Smeruje do toho úplne evidentne. Aj. No jo. Byla raz jedna lodička. Je to tak. Je to tak. Lodička hneď vybavená, takže pomer takto na úvod. Skončený, zrušený. Začali sme nádherným krásnym výstrelom, tu sa teda motáme jak prd v gaťoch, ale akože logicky sa motáme, pretože bohužiaľ, ako to Jugumo, ktoré, no už vidíš, to je to Jugumo, čo práve zomrelo. Jugumo namiesto toto spotovania, samozrejme všetkého, čo by úplne v pohode prespotil každú jednu loď, tak sa rozhodol ísť zomrieť niekde, akože do bečka, tak nám to ostáva oster, takže keď sa posunie oster a bude vidno dedečka, tak pochopím aj púš už Barta. No, Marlboro, hneď takto na nový rok, ty kokos, a to Marlboro už sa tlačí na, ale no tak, chlapci, fuj to. Ešte len po obede, prvého, a vy už tu predvádzate, no nie, kung fu. No. Tak poď, Izumo. Tá by mohla, Izumo stále
Izumo stále šupuje hečka, hezky. Škoda, toto bolo škaredé RNG. Zas niekto poslal proti ponorkové lidi. Normálne sa teším, ja teda dúfam, že jak odoberú teraz ponorky z hry ako takej, že potestovali čo chceli a že budú to nejako meniť, alebo čo tam písali. Tak ako, nečítal som to úplne celé, nie som si úplne istý, či teda zoberú aj tie protiponorkové lietadla, ale bolo by to celkom fajn, aby tí ľudia normálne stratili tu, na tej štvorke tú možnosť, že teda posiela lietadielka, lebo nič to nerobí, akurát vždy sa ja chytám potom za hlavu, že prečo to ľudia robia. Lol, no a máme tu Jugumo, enemácké. No. Torpilla tribord. Torpeda idú. Torpilla tribord. Okej. Niečo sme trafili. Už máme vypoužované reloadery. Za mňa úplne zbytočne, ale však... To neva. Prislaný na ľavo, ten nemá torpeda, ten je na pohodu. My sa ale rútime na Sojuza. No, poď, krásne to toto je, poď tam. Jo, to bolo vidno, to bolo vidno. To bolo krásne vidno. Je tu Frislan, ktorý je bez torped, máme tam Rigu, ktorá je načata. Ja som taká načata. Už by som sa tam vorval do nich. Lebo tá Riga normálne tu, kámo, to bažím po kile, jak to vidím. No, prepni si shift C-čko dopredu a môžeš strelať už. Tak. Výborne, bum, čau. Perfektné. Áno, tá hra si povedala, že to je ničivák, ale že to je, rozumieme sa všetci, že to nie je ničivák. Jako? Ale dobre, budíš. Budeme sa hrať a tvariť, že to tak bolo. Frisland ide do smoku. Ešte ho stihneme. Poď, nechám by sa vystrel, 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 vystrel. LOL, krásne! Perfektne. A teraz reloader na toho Sojuza doprava, poď, Y, toč aj loď, toč loďou, musíš byť aj tak natočený, poď. A reloader, to je ono, a bum ho, Sojuz trpí, poď. Kámo, perfekt! To je ono, tak takéto replaye, chlapče, na úvod, hneď roka, to je ono, a poď, bum, čau. Sojuz, ahoj, pristav. Zdraví ťa Bart, Jean Bart. Curassé Nicolet. No to je ono, to je ono, poď. A Cordobila. Cordobila, to je ako čo? Cordobila. Na čumák, neviem kámo. Ale... Za ten výstrel samozrejme na Sojuza. 10 z 10, tých 60 tisíc, ktoré tam dostal a zožral. Inak toto sú chudák, no tie ruské bitevky. Tie ruské bitevky veľce trpia na to, že dostávajú do brocajdu bomby. Jakože to je jak jama, toto je... Jako dobré dela, ale nabuček, mekýše. Izumko sa ti bude točiť, toto mu kam strelaš, na dela? To mieríš na dela toto? Ty si mu zamieril na dela a dal si mu 6... Dobre. Tá hra si robí fakt čo chce. Ale dobre, budíš, za 13 tisíc by som sa nehambil ani omylom. Normálne choď, normálne kámo, Jean-Bart je na rašovanie lodi. Tá loď sa práve používa presne na ten spôsob, že ty máš využiť rýchlosť lode, aby si sa dostal čím skôr enemákovi do broadside-u. Preto máš tak slabé dela, aby si nesnipil, aby si chodil na blízko a robil ľuďom zle. Hej. A samozrejme si chceš chrániť svoje predné delička, lebo ak ti ich vyradí, tak si vybavený. No. Nadstavby, veľká ráže doma, dobre. Už... Neviem, či stíneš otočiť, ani nabiť nestíneš asi do hory. Na sekundárku to nebude od teba, dobre. Dobre, budíš. Budíš. Mohol mať si v tejto chvíli akože krakena, ale... Jako... Tá Tulsa, neviem, či to na ňu ona išlo za ostrov. Neviem, či to bol dobrý výber, ale tak možno. Možno ti zasa RNG dá. No fakt, lolo, neviem, chápiš to? No pekne. No Neptun, to je kartón. Kámo, preletelo to presne ponad ostrov. No, ale to bolo tak.
Nechcel som to povedať. Ou, táto lúza. 600. To nevadí. Neptún je kartom, poď. Prečo týmto smerom? Prečo nie od spodu na Neptúna? Škoda. Pekných 15, pekných. Pekných, poď. Tam stačí jeden. Výborne, to bude Kraken. Fajn. Teraz spomne Neptún. No, aspoň 20. No, vidíš. Super. Zupa. To je. Vidíš, to je žambár proste. A Ruprecht bude trošku problém. Alsaska je broadside. No, bacha na Neptunové torpeda, Alsaska. Alsas broadside. Výborne, vidí to, perfektne. Krásne sústrelom hodilo. Kokos. 18 tisíc, jak nič, chápeš? Jak nič. Ruprecht má torpeda, pozor. Pozor na torpeda, Alsaska je stále broadside. Boost des moteurs désactivé. Dobre. Alsas dostala torpeda, Ruprecht práve dostal sekundárky. Joj, joj, tak to je smola. Alerta incendie. Lol, tak to je smola. Smola smolovičná. Bitva bola polovičná. No, pozri sa. Jako? Na úvod roka musíme si povedať proste pravdu, aj keď tá bitka pôjde do pozadia. Na úvod roka skončí s 259 tisícmi a vyhrať. To s Žambartom. Keby ho nestorpil, možno ešte by pobuchal Ruprechta. Možno by sa mi podarilo ešte zabiť Neptuna. Možno, pretože Ruprecht mu dával torpeda. Každopádne 2,4 mega. 32,700 base expo, 30 tisíc hlavne fríčok. Super výsledek, super. 3153 base expo, hovorí za všetko, ako čisté deviatky. Žambar proste poťahal, ja hovorím, Žambar to je top loď, fakt. Ako milujem tú loď, milujem tie francúzske bitevky v tomto. Absolútne úžasné. A pobuchaný každý, kto dostal, kámo, ten sa 69, z toho prvá rána bola sa 62. To bola nechuťarná úplná. Takže áno, normálne. Klobouček, pane, toto je normálne prvý replay z tohto roka, hrali 23. ešte 12. ale ako normálne spokojnúčky som taký. Cítite tú radosť v mojom hlase? Takže chlapce, devčatá, ešte jednou, happy a new year, šťastný rok všetkým. Brumbovi ďakujem pekne za posledný replayu. Začneme dneska takto, že Žambartom. Výťazným, s krakeniakom a so všetkým. Tie torpeda, samozrejme v zádech, čo som vám želal, tak dostal aj Žambart. Brumbo chytil torpeda do boku, takže vlastne máme, v tomto videu máme všetko. Výhru, Krakena, Citadeli, veľký damage, torpeda v zádech, všetko tu je. Všetko, čo má byť. Tak, ak má byť správne video aj s replayom, takže všetko dobré všetkým a počujeme sa na streame. Praje to, že ja si idem robiť papať, idem robiť tie prekladové replaye a takže hey brother. Happy New Year, Happy New Year. Di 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 di. Woohoo!